V roku 2013 sa na Ukrajine začal, však vieme všetci dobre, proces politických zmien, žiaden Soros, žiadne takéto, no proste začali sa na Ukrajine meniť veci a proruský systém bol nahradený ešte horším systémom a vládou, niekto zabudol povedať pánovi Kiskovi, neviem z akého dôvodu, nemáte ho radi, nepoviete mu, čo začne Porošenko, však budeme sa o ňom aj potom pozrieť ešte baviť. No a Ukrajina ako samozrejme potom v 2014 ako prvé stráca územie autonómnej oblasti polostrova Krym, však vďaka tomu referendu, ktoré bolo teda zelení mužici a samopali a neviem čo, som počul, neviem či to tak je. No a neskôr na východe Ukrajiny samozrejme vyhlásili samostatnosť dve nové republiky, Donetská ľudová republika a Luhanská ľudová republika, s tým teda, že dodnes je bohužiaľ Ukrajina v stave občianskej vojny. No a práve o Donetskej ľudovej republike natočil také video, dokument, ja neviem, ako to môžeme nazvať, a poslanec Národnej rady, nezaradený poslanec Národnej rady Peter Marček, a ktorého by som rád privítal. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem poslucháčom Infovojny, ako aj vám, pán Lichner, aj pánovi Huďovi. Zdravím vás, pán Marček. Počúvate, taká otázka mimo tému. Kedy budete konečne zaradení? Lebo stále ste nezaradení. Ale ja už som, ja neviem, už som práve sa chcel ohradiť, pretože tak, jak pán Brblavý Beblavý hovorí, že je spolu ďalší pán Poliačikova, či Poliačik vlastne, ten je zase pridelený k agresívno-progresívnemu Slovensku a každý ich tak uvádza. Tak by som aj vás chcel upozorniť, že ja som predseda strany, novovzniknutej strany, alebo hnutia presnejšie Hlas ľudu, ktoré bol založený 21. a zaregistrovaný 21. decembra 2018, čiže odvtedy už by som rád bol aj uvádzaný ako predseda strany, teda predseda hnutia Hlas ľudu. Takže teraz ste už predseda hnutia Hlas ľudu. Lebo nebolo to niekedy nejaký komunistický plátok alebo niečo také? Bol to za socializmu, to boli noviny. Myslím, že to bol tlačový orgán krajského výboru strany. Á, dobré. Presne. Vidíte? Presne, ale ten názov je veľmi dôležitý. Hlas ľudu. Vidíte, ale v takých starých somároch, ako som ja, to evokuje potom staré dobré časy, ale v pohode. Dobre. To video samozrejme potom poslucháči si môžu pozrieť u nás, je to na stránke, ale vy ste tam boli teda nedávno, ešte v tomto mesiaci. Ako to tam vyzerá, pán Marček, v tom Donecku? Tak ja by som troška tak ešte predtým uviedol, že začal som si všímať všetko, čo sa u nás aj okolo nás deje, čiže to dianie a to hovorenie tej pravdy mainstreamovými médiami a našimi politikmi. Takže tieto veci ma donútili k tomu, že začnem chodiť, cestovať, dokazovať tú pravdu skutočnou návštevou tej zemi, o ktorú sa jedná. Rozhovory robiť so skutočnými ľuďmi, berem si vždy so sebou kameramana, berem si so sebou redaktora rádia, berem si so sebou ešte zo pár podnikateľov na každú cestu ako na Krym, a takisto aj teraz do Donetskej republiky, čiže nikdy nejdem sám. Aj keď sú to pomerne, táto Donetská republika bola pomerne dosť riskantná cesta, pretože sme sa snažili dostať aj na územia, kde nebolo povolené, alebo teda bolo povolené na vlastné riziko sa ísť pozrieť. Tak začalo to všetko tými protestami, keď som robil protest proti Kiskovi, keď sa stretol s pánom Šerešom a už potom proti Lajčákovi, keď som robil protesty, keď sa podpisovala zmluva proti Marakeskej, teda proti Marakeskej zmluve, potom v New Yorku i proti imigrantom. Takže tieto veci ma donútili si zobrať celý štáb a ísť do tých krajín a všetko zmonitorovať. Keď som sa prvýkrát vybral na Krym, to už všetci pravdepodobne si pamätajú, alebo mnohí si to pamätajú, aký bol okolo toho poprask. Pán veľvyslanec Muška povedal, že keď tam pôjdem, tak poruším všetko, dostanem zákaz na Ukrajinu a
že tam nie je demokracia, že sú tam porušované ľudské práva, tak som mu odkázal pánovi veľvyslancovi, že práve kvôli tomu tam idem, práve kvôli tomu si beriem štáb kameramana, natočím rozhovory a zistím, čo je na tom pravdy, čo tvrdí on, a že veľmi rád mu potom dokument z toho pošlem, aby sa presvedčil, že čo som ja zistil. No a toto isté som urobil teraz aj Donetskou republikou, pretože Donetsk a Lugansk má podobný, títo sú neuznaní, no Krym tie síce nie je ešte uznaný Európskou úniou, ale aspoň Ruskou republikou, Ruskou federáciou uznaný. No a tým, že som bol dostal pozvanie po tom Kryme aj do tejto Donetskej republiky, dokonca teraz som dostal aj pozvanie na voľby do Južného Osetska, ktoré sa tiež otrhlo od Gruzie, ale čo majú tieto republiky spoločné, to je to, že tam žije prevažná väčšina občanov, to znamená vyše 90% rusky hovoriacich občanov a ruskej národnosti, a títo ľudia chceli sa slobodne rozhodnúť o tom, kde a v akom zväzku budú žiť, čiže doslovne zabojovali za, najprv si urobili referenda, ako na Kryme, tak aj v Donetskej republike. Na Kryme to bolo 98% ľudí sa zúčastnilo referenda a z tých 98% 93% bolo za to, aby sa Krym pripojil k Ruskej federácii. Čiže bola to vôľa ľudu a nie tie nezmysly, ktoré u nás prezentuje pán Lajčák, pán minister, bývalý minister, pretože minister v demisii podľa mňa už nie je minister, a ani by nemal vykonávať tú funkciu, ktorú vykonáva a ktorou reprezentuje nešťastne Slovensko. Ani taká pani Čefalvajová, predsedkynia zahraničného výboru, ktorá automaticky napadá všetko od mojej cesty na Krym. Až teraz som bol veľmi prekvapený, že v podstate bolo ticho po mojom návrate z Donetskej republiky. A nebol som predvolaný na žiaden výbor. Mainstreamové médiá ma vôbec nerozobrali, vôbec nikto sa ma nepýtal zo žiadnej televízie ani zo žiadnych mainstreamových novín, že či som alebo nie som, prečo som tam bol, kto mi povolil, aká situácia, či mi je jasné, že nejdem v súlade so zahraničnou politikou Európskej únie alebo Slovenskej republiky. Takže asi nejaké malé víťazstvo som dosiahol. Aspoň v tom, že na rozdiel od Čech, kde bol teraz so mňa v Donecku aj český poslanec za komunistickú stranu, pán Ondráček, a tento tam má troška väčšie problémy, asi tak, ako keď som ja bol minulý rok na Kryme. A možno v mainstreamových médiách si povedali, že lepšie to bude odignorovať, lebo tým samozrejme menej ľudí bude vedieť o tom, čo sa tam skutočne deje. Viete? To je jednoznačne, a ešte potom aj to, že teraz kandidujem, viete kam, nechcem o tom môcť rozprávať, aby to nebolo. Nemôžete o tom rozprávať. Nie? Áno, tak však práve preto hovorím, takže oni to majú veľmi dobre premyslené, prečo mi nikto nechce robiť žiadnu reklamu a prečo nechce, lebo ja som ani vtedy v tom prípade na tom Kryme som neustúpil ani o krok, donesol som im zmluvu, ktorú vtedy podpísal pán generálny tajomník Sovietskeho zväzu a z 54. roku, kde bolo jasne napísané, že sa dáva do správy časť Krym, teda republika Krym Ukrajine, a preto som si dovolil tvrdiť, že Krym bol, je a vždy bude ruský, a toto referendum to bol len výber. A to podobné sa udialo aj v Donetskej republike, keďže Donbas, na Donbase vznikla vojna medzi Ukrajinou a tým, lebo sa chceli usamostatniť, samozrejme Ukrajina to nechcela povoliť a začali tvrdé boje a neby tých minských dohovorov, tak by sa boli podľa mňa oslobodili celé územie, ale takto je to asi 60% je teraz ukrajinské a 40% sa už pridalo formálne
zatiaľ aspoň svojou vôľou k Ruskej federácii, hoci ešte nie sú ani Ruskou federáciou uznaní, ale už teraz prvý krok bol k tomu, že pán prezident Putin začal dávať občianstva tým, ktorí majú záujem a čo teraz... Počkajte, chcem sa vás pýtať, na tých 40% tam už nemá žiadnu právomoc, tam nezasahuje Ukrajina vôbec? Vôbec nemá šancu, pretože majú tam svoje ozbrojené sily, majú urobené pásmo, cez ktoré určite neprejde ani jeden Ukrajinec. A kde ste vy boli, v ktorej časti? V tej ukrajinskej oblasti? V Donecku. V meste Donetsk sme boli, to je ako hlavné mesto. Zároveň teraz ten Donetsk mal pôvodne 1 200 000 obyvateľov. Lebo som sa rozprával s tými ľuďmi, takže viem tieto údaje. A tým, že začala tá vojna, dokonca Ukrajinci boli schopní ten ich pluk slavný Banderovský bol schopný strieľať aj na materské školy, kde zahynulo kopu malých detí. Čiže to, čo som videl, tie zábery, tie fotky a to, tak to bolo niečo strašné. A tu na niekto bude tvrdiť, pani Šefalvajová, keď som sa vrátil deň, na to dával minister zahraničných vecí bývalý, alebo v demisii pán Lajčák, dával správu o zahraničnej politike výročnú a pani Šefalvajová povedala, že niektorí poslanci sú takí, že dovolia si ísť na územie, ktoré bombardovali a na ktorom zabíjali ruská armáda deti a obyvateľov. Takže to som nejako nemohol prehltnúť, tak som sa hneď prihlásil po jej rozprave do faktickou poznámku a povedal som, či tam vôbec niekedy bola. Povedala samozrejme, že nebola. A že či teda odkiaľ má tieto informácie, že Rusi zabíjali, tak povedala mi, že to je predsa jasné, že to píšu všetky médiá. Zabudla povedať, že ktoré médiá. Dobre, ale takto, keď by to aj písali všetky médiá, stále to nemusí byť pravda, viete. Však samozrejme, však ja hovorím, že mňa ťažko niekto presvedčí a každého, kto tam chce ísť, a tak sa tam môže dostať. Išiel som, síce musel som ísť tak opľukom, že som, čo už mi včera, prevčerom som stretol z okolností ukrajinského honorárneho konzula, ktorý keď sa dozvedel, že to som ja ten Marček, čo bol teraz v Donecku, tak mi oznámil, že už na mňa aj zatýka, čiže aby som sa vôbec neukázal. Doteraz som mal zákaz vstupu, ale on mi povedal, že už je aj zatýkač na mňa, takže ja som mu povedal, že nebude dlho trvať pánovi konzulovi, že tá situácia sa tam tiež začína markantne meniť a príde čas, keď možno nový prezident Zelenský, lebo ten už deklaroval, že chce, aby tam bol mier na týchto územiach, aby prišlo k nejakej dohode. A hovorím, príde čas, keď prídem do Kyjeva a budem ma čakať takisto červený koberec, jak ma čakal v Donecku alebo na Kryme. Červený koberec a s chlebom a so solou. Takže... Dobre, takže aká je tam teda situácia? Ako je to ukludnené, alebo stále sú tam boje, alebo ako to tam je teraz? Viete, sú tam zóny, do ktorých vôbec nechodia, lebo napríklad letisko im totálne rozbombardovali a chcel som tam ísť fotiť priamo na letisko aj s kamerou, že to nasnímame, tak povedali, že iba zopodial, pretože keby sme išli priamo na tú plochu letiska, tak sú tam snajperi, ktorí nás môžu normálne zastreliť a keby tam prišlo auto, tak sú schopní to auto vybuchnúť do vzduchu, či nejakou raketkou odpáliť. Tak tam sme až nešli, ale boli sme pozrieť niektoré mosty, ktoré boli zbombardované, pod jedným bol tank, tak tam tiež nechceli moc domáci ísť, ale predsa len som donútil aj kameramana vystúpiť z auta a ísť aspoň pár krokov a čo tam, kde už ďalej nechceli ísť, tak som to nafilmoval aspoň mobilom na video, čo ukazujem aj v tom videu, ktoré máme, už sme dali dve videá do obehu. A ešte ďalšie sa pripravujú, takže ja z každej tejto cesty urobím niekoľko videí, aby ľudia mohli vidieť skutočnú pravdu a reál, ktorý tam je. No a to miesto ešte stále v týchto okrajových častiach je s dierami v stenách neobývané mnohé tie bytovky, ktoré sú na tej hranici, tak sú proste stále v takom stave pôvodnom, ako boli, keď tam vybuchovali bomby a keď sa tam strieľalo. Samozrejme, mesto má o polovicu obyvateľov, viac ako polovicu menej, pretože mnohí sa bali o svoj život, ale toto teraz 11. mája oni oslavujú vlastne 5. výročie samostatnosti svojej republiky.
na ktorú ma pozval prezident republiky a je vidieť, že tí ľudia si to postupne všetko rekonštruujú, dávajú dohromady cesty, domy, proste ten život sa obnovuje, fabriky. Napríklad som bol pozrieť jednu chemickú fabriku, kde vedeli presne, čo sa tam vyrába, tak tie ukrajinské rakety trafili tú raketu, to vybuchlo a že tá tlaková vlna z tej fabriky bola tak silná, že ešte 10 kilometrov od nej boli porozbijané okná a tá pani, ktorá ma, slečna, ktorá ma sprevádzala, ktorá mala našu malinkú delegáciu na starosti, tak tá povedala, že sedela v škole na stoličke a že zo stoličky ju to zhodilo tá vlna. No, tak, taká sila. Dobre, ešte jednu otázku by som sa rád vás pýtal. Ako vidíte budúcnosť tých 60%, ktoré sú stále pod ukrajinskou správou? Myslíte si, že sa to pripojí, alebo bude to takto rozdelené? No, ich snaha je jednoznačne, aby sa to pripojilo. Jednoznačne. Oni to veľmi chcú, pretože život na tej druhej strane, na tej ukrajinskej strane je absolútne hrozný. Nestarajú sa, zdravotné zariadenia tam nemajú, nie sú zásobované, nemajú lieky, Ukrajinci na nich totálne kašľú, proste nedostávajú sociálne dávky, ako my mali dostávať, majú problémy s energiami, proste všetko im robia napriek tí ľudia. Keď sa chcú dať vyšetriť, tak hovoria, že mnohí tam majú svojich rodinných príslušníkov, tak chodia cez hranicu sa dať vyšetriť sem, ako na tú ruskú časť. Mm-hmm. Tak oni veria a pevne veria, lebo oni sú odhodlaní, ozaj pripravení na akýkoľvek boj, hovorí, že radšej nežiť, ako keby mali prísť o to územie a veria, že raz sa ten Donbas zjednotí a že budú žiť v pokoji a v mieri a že či to už bude formou nejakého špeciálneho statusu tej republiky pod Ukrajinou alebo formou tým, že sa im podarí tejto časti určite budú na to bojovať, aby sa priradili tak ako Krím k Ruskej federácii. Myslíte si, že takto z ruskej strany sú aké nálady voči tomuto Donecku a Luhansku? Ako, sú tam také, že sú tam náznaky, že chceli by ich teda ako nechcem povedať, anektovať, ale že chceli by ich zobrať teda pod svoje krídlo. Anektovať to tiež nie je správny termín. Nie, veď to viem, že to nie je. No, ja si myslím, že tá ochota je, lebo však to sú všetko, to sú občania všetci bývalej Ukrajiny, ale všetci sú ruskej národnosti. Oni by ani nechceli ísť odtiaľ, keby mohli normálne v kľude žiť. Ale tým, že vidia, aký je rozdiel markantný medzi tou časťou, ktorá je pod Ukrajinou a tou, ktorá je pod Ruskou, tak jednoznačne idú tam, kde im je lepšie. A zase Rusi naopak, sú to predsa, sú to ich bratia, sestry, občania ruskej národnosti, ktorí chcú k sebe zobrať samozrejme a všemožne sa im snažia pomôcť. Už prvý náznak tej pomoci je to, že sa prezident Putin rozhodol im vydávať ruské občianstva, kto má záujem. No a ten záujem je tam obrovský. Čiže píšu si tie žiadosti, vyplňujú dotazníky, posielajú ich do tých centier, alebo idú ich odnes do tých centier, kde sa to vybavuje, tieto formality a čakajú na schválenie potom toho ruského občianstva. Neviem si to dobre predstaviť, ako by to chceli urobiť, keď tak bude žiť na tom území v tej Donetskej republike 90% občanov s ruským pasom a s ruským občianským preukazom a územie bude ukrajinské. Takže toto bude asi vec diplomacie, pretože aj keď teda ja osobne aj podľa toho, čo sa hovorí tomu prezidentovi novému Zelenskému, až tak moc neverím, hoci určitú nádej vkladám pretože tie prvé jeho vyjadrenia boli o tom, že jeho jedno z prvých rozhodnutí bude to, že vojna na Ukrajine musí skončiť, teda vojna v týchto oblastiach Donecka a Luganska musí skončiť a treba sa zamerať na diplomatické riešenie Krymu, hoci Krym je podľa mňa už naprosto jasne vyriešený, čiže tam už nemajú šancu sa nejakým spôsobom dostať, ale táto Luganská a Donetská republika by sa mala tou slušnou mierovou cestou doriešiť.